priatelia, vítame vás v dnešný večer, večer adventný, večer predvianočný na našom benefičnom koncerte Ľudia ľuďom. Večer, ktorý venujeme ľuďom, ktorí to potrebujú. Počas Vianoc sa ľudia obdarovávajú, majú k sebe ako si bližšie. Aj my, účinkujúci, sme pre vás, milí priatelia, pripravili vianočný charitatívny koncert, ktorým chceme pomôcť rodinám asýrskych kresťanov, ktorí uprchli pred kazou a zlobou vojny vo svojej krajine. Prišli po útrapách do krajiny, kde je mier, pokoj a znášanlivosť ľudí. Preto aj tento koncert, ktorý pripravili rímskokatolícka farnosť Beša a pod stávom farárom Jánom Bondekom a občianske združenie Studnička Pozba, má názov Ľudia ľuďom. Pripravte cestu Pánovi, urovnajte mu chodníky, každá dolina nech sa vyplní, každý vrch a kopec zníži. Čo je krivé, bude priame, čo je hrbolaté, bude cestou hladkou, lebo onedlho budeme počúvať tie tajomné, neslýchané, neomylné noviny. Narodil sa raz veľký král. O polnoci spev anielský pastierom to zvestoval, že Syn Boží, král nebeský, pre nás človekom sa stal, by pravú radosť rozdával a svojou láskou panoval. Syna a zavinula,
sebe vinula a zavinula, čo je znána. Spí Madonna s dieťaťom a anjel im spieva z výšky. Spí Madonna s dieťaťom a neznámy sú si dnes blízky. Hľa, zástup hviezdny stráži ju a krásne piesne jej hrá noc. Tak skús tiež nájsť Máriu a nájdeš kľúče od Vianoc. Počujete spievať zvony vianočné, počujete, ako znejú radosne, rozprávajú sveté zvesti dojemné, že Pán Ježiš narodil sa v Betleme. Zvesti letia, pieseň stúpa k výšinám. Veríme, že Ježiš prišiel taktiež k nám. Spomíname na pastierov pri piesni, múdrych ľudí, čo mu dary priniesli. Aleluja, radosne zvonieje, aleluja, až sa srdce kveje, pieseň mieru hlaholí, to dediny do polí, počujete spieva zvony vianočné. Chytro, bratko. Oh,
tešte sa nebesia a plesaj zem. Nech more zahučí a čo ho naplňa, nech plesá pole a všetko, čo je na ňom. I zajasajú všetky stromy lesa pred tvárou Pána, že prichádza súdiť zem. Spravodlivo bude súdiť zemekruh a národy podľa svojej pravdy. Ježiš sa narodil, Ježiš malý, z lásky sa narodil, nám je daný. Pastieri vlasy sa kláňajú, chválomu slávomu zaspievajú. Pastieri vlasy sa kláňajú, chválomu slávomu zaspievajú. Vítaj medzi nami, synku malý. Úžasný čas, ktorý sme tu strávili v tomto divadle, za tých, ktorí nám umožnili, tým, ktorí nám umožnili byť tu, ktorí účinkovali, ale aj vám, milí priatelia, poslucháči, že ste prišli podporiť túto myšlienku, pomôcť tým, ktorí to skutočne potrebujú. Veľký Pán Boh zaplať. Keď sa ráno zobudí s túžbou milovať Pána a v ňom všetkých ľudí, v ten deň sú Vianoce. Keď máš snahu podať ruku tomu, kto ťa urazil, tedy sú Vianoce. Keď dávaš úsmev, láskavé slovo, porozumenie, začínajú Vianoce. Kedykoľvek máš snahu druhého ospravedleniť, vtedy sú na pochode Vianoce. Keď dokážeš zabúdať na seba a myslieť viac na druhých, slavíš Vianoce. Keď si nájdeš čas vypočuť druhých, slavíš Vianoce. Keď uľahčíš námahu blížnemu, venuješ mu pozornosť, tiež sa máš v duši Vianoce. Kedykoľvek vypočuješ zavolanie Pána, ktorý potrebuje tvoju pomoc trpiacich, chorých a opustených,
potom jasaj od radosti, lebo žiješ Vianoce. Keď sa včas pamätávaš, aby si zadržal nevľudné slovo, nevhodnú poznámku, ďakuj za Vianoce vo svojom srdci. Keď sa zriekneš svojej vôle, svojho názoru, nájdeš dieťa zavinuté do plienok a jeho matku. Prežívaš s nimi Vianoce. Keď povieš Pánovi ochotné a veľkodušné áno, vtedy strhávaš nebo na zem a najúčinnejšie pracuješ, aby nastali na celom svete Vianoce. Keď svojim životom, svojimi skutkami spievaš sláva Bohu na vysostiach, vtedy trvajú v tvojom srdci Vianoce. Ak si však voči tomuto svetu ľahostajný a myslíš len na svoje záujmy, Vianoce od teba odišli. Nie je miesta pre Ježiša, nenarodil sa v ňom. Mária a Jozef musia hľadať miesto inde. Ale kde? Nebojte sa žiť sny, o ktorých dušiach snívame, pretože na svet prichádza ten, ktorý nám pomôže vstať, ak pri žití svojich snov padneme k zemi. Nech všetkých po celý rok sprevádzajú aj nasledovné priania, milí priatelia. Prajeme vám oči, ktoré si všimnú aj malé veci každodenného života. Prajeme vám uši, ktoré prijímajú aj signály, ktoré neboli vyslovené. Prajeme vám ruky, ktoré nerozmýšľajú dlho, či majú pomáhať. Prajeme vám správny čas, správne slovo. Prajeme vám milujúce srdce, ktorým sa dáte viesť. Prajeme vám radosť, pokoj a pokoru. Prajeme vám ľudí, ktorých máte radi, aby pri vás stali a dodávali vám odvahu. Ľudí, ktorí vám pomôžu ďalej, keď ste smutní, unavení a vyčerpaní. Prajeme vám dobré srdce, ktoré je plné radosti a túto lásku dávajú ďalej. Prajeme vám, aby sa zrodil vo vašich srdciach Ježiš. Požehnaný advent a požehnané milosti plné vianočné sviatky vám prajeme.